Čaute, to je Loto. Vítam vás pri ďalšom videu aj múdry z Riči. S Jatrixom a za kamerou je úžasný Duman, ktorému sa zasa chce natáčať. A bude to vlastne o tom, že sa ľudí budeme pýtať také pofiderné slova, či vedia, čo to znamená, alebo tak, alebo že či nevedia, čo to znamená a tak. Kuba, nehač sem listy, Jatrix. Ale nerob. Mravec. Mravci sú zákerné, no čo vám poviem. No a ideme na to. No. Vidíte prosím vás, čo je ľalok? Ľalková polievka, alebo ľalok s mesom. Bylinka? No dobre. Tak, ďakujem. Dovidenia. Ľalok s mesom, alebo ľalková polievka. Slovenské normálne, takže ľuľok obyčajný a mama poslala, že to mám ísť kúpiť do polievky, to chce, ale ľuľok? Vážne, čo to tak malo? No. Čo si natáčate vy potvory krpaté? Takže toto je kosi debil. No daj to ešte raz. No takže toto je koniec tohto videa. Končíme. Ľudia väčšinou povedali, že je to nejaké korenie. Často si to mýlili so ľolkom, či lúkom. Ja tak sme to zase do mňa niečo hádže, takú trávu. No a to bude tú, ktorá rastie tu. A to bude koniec. Väčšina ľudí si to teda mysleli, že je to nejaké korenie alebo tak. Ale tak, no. Takže, čus.